Aj na Slovensku máme unikátne zvieratá. Niektoré sú dokonca také zvláštne, že pútajú svojím netradičným zjavom pozornosť všetkých a prekvapujú aj svojich majiteľov. Medzi najznámejšie patria lesné zvieratá, ako napríklad jeleň lesný, rys ostrovit, diviak lesný a líška hrdzavá. V slovenských lesoch a horách žije aj množstvo vtákov, plazov a obojživelníkov. Nádherný jeleň zachytený pri kúpaní v Tatrách. Pięknie. Jest zadowolony w lasy do tej zimnej wody. Tutaj nie można się kąpać. No nie może. Nádherný rys natočený v Tatrách. Zaujímavé video zachytáva kozu na vrchole v Tatrách. Video zachytáva lov rysa na kamzíky v Tatrách. Fotopasca zachytila stretnutie jelenia s vlkom. Video zachytáva boj dvoch jeleňov. Medveď v Tatrách natočený počas vtipnej chvíľky. Ďakujem za zhliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.